Rakovina hrubého čreva vyrastá z polypov. Tieto polypy, ako aj včasné štádia rakoviny hrubého čreva, ktoré je možné dobre liečiť, je možné odhaliť pomocou jednoduchého testu zo stolice na skryté krvácanie alebo pomocou kolonoskopie. Testy na skryté krvácanie je už v súčasnosti možné si zakúpiť v lekárni alebo ich získať v ordinácii všeobecného lekára alebo ich posielajú svojim poistencom zdravotné poisťovne. Ak sú tieto testy pozitívne, alebo pacient má nejaké zvýšené riziko rakoviny hrubého čreva, alebo chce mať jednoduchú vyššiu mieru istoty, indikovaná je kolonoskopia. Počas kolonoskopie je možné odhaliť polypy, ktoré som spomínal, a tieto priamo bezbolestne a veľmi efektívne odstrániť, čím sa predíde vzniku rakoviny hrubého čreva. Ja by som chcel pri príležitosti mesiaca marec prevencie rakoviny hrubého čreva pozvať všetkých tých, ktorí majú viac ako 50 rokov, aby sa nebáli, aby išli na preventívne vyšetrenie, buď na test na skryté krvácanie zo stolice, alebo priamo na kolonoskopiu a pripojili sa tak ku 100 000 osôb, ktorí už takto činia a úspešne bojujú proti vzniku rakoviny hrubého čreva.